Zase raz ma kopla múza a ja tu sedím pred vami a rozprávam. Rozhodla som sa, že vám zazdieľam ďalší môj postreh a bude to také malé pokračovanie a tipy, ako zlepšiť svoju sebalásku a sebaprijatie. Moja profesia je o tom, že pomáham ľuďom cítiť sa lepšie, aspoň taká je moja filozofia, a je to na duševnej a aj fyzickej úrovni. Mám pocit, že tieto dve roviny sú extrémne prepojené a pokiaľ nemáme zdravého ducha, tak nemáme ani zdravé telo. Dnes by som sa ale rada venovala trošku tomu nášmu telu, pretože za nami chodia ľudia, ktorí potrebujú pomôcť s ich telom, pretože zvyčajne majú nejakú bolesť alebo ich niečo trápi a jednoducho necítia sa v tom svojom tele úplne komfortne. Ja som sa raz sprchovala a hovorím si, že dokeľu to sprchovanie je ako taká rutina, o ktorej absolútne človek nepremýšľa, robí to ako niečo automatické a vôbec to neprežívame ako niečo, čo môže byť pre nás príjemné. Na vedomej úrovni, samozrejme, keď sa človek osprchuje, asi sa vždycky cíti príjemne a sviežo, ale neprežíva to, čo pri tom sprchovaní robíme. A tak mi skresla v hlave myšlienka, že by som vám to mohla ponúknuť ako ďalší tip k tomu, aby ste prijali svoje telo a zlepšili tým pádom svoju sebalásku. Vidím to na dennom poriadku totiž, že ľudia, ktorí sem prídu a majú sa vyzliecť, tak majú niektorí s tým problém a aj to svedčí o tom, že nie sme úplne stotožnení s tým svojim telom, nevieme ho 100% prijať a nie sme vďační za to, že vôbec také telo máme, aké máme a že nám slúži. O to svoje telo by sme sa mali starať ako o dar, aspoň z môjho uhla pohľadu, pretože to telo sme dostali. Jednoducho nevybrali sme si ho, ale sme ho dostali a keď niečo dostaneme, tak si ho máme vážiť. Asi nepoznám človeka, ktorý by bol 100% spokojný so svojím telom a zvyčajne na tom tele cítime najviac tie nejaké naše problémy a bolesti a cez tú bolest sa vlastne my učíme ďalej sa posúvať vo svojom živote. Vieme si cez ne diagnostikovať, kde asi nezmýšľame úplne v poriadku a kde to nie je košer a kde to môžeme zlepšiť. Ale späť k tej sprche. Ja som sa sprchovala a hovorím si, dokiaľ dotýkam sa toľkých ľudí a toľkým ľuďom pomáham a liečím tým môjim vlastným dotykom a seba sa neviem tak pekne dotknúť. Zvyčajne ľudia, keď odchádzajú, tak im je oveľa lepšie a povedia, že máme, či už ja, alebo kolegovia, príjemné ruky a príjemný dotyk. Ten ľudský dotyk naozaj lieči a hovorím si, prečo by sme nemohli liečiť aj my samých seba. Tak som sa rozhodla, že si to sprchovanie užijem a že sa budem dotýkať seba tak nežne a tak príjemne, tak terapeuticky, ako sa dotýkam svojich klientov. A verte či nie, bolo to veľmi príjemné. Bolo to uvoľňujúce, bolo to objavné, pretože som zistila, kde vlastne, ako vnímam svoje telo a ako vnímam dotyky, kde ich vnímam citlivejšie, kde ich necítim, kde mi to je príjemné, kde to je dokonca až možno nepríjemné, alebo kde mám citlivé miesta, prípadne bolestivé. A bolo to veľmi zaujímavé, bolo to príjemné a bolo to také, že som sa sama o seba postarala. A nemá to absolútne nič spoločné s nejakým sexuálnym podtónom alebo nejakým uchylactvom. Absolútne nie. Ale bolo to niečo príjemné. Ja keď sa opýtam klientov, či sa starajú o svoje telo, či ho majú radi a či sa sami seba dotýkajú v zmysle, že sa vedia pohľadiť. Hej, keď ich niečo bolí, tak, alebo keď vás niečo bolí, tak si to pošúchajte, pohľadkáte. Hej, už to je taký ten reflex. Prečo sa len tak akože neumiete s tým, že budete vnímať tie svoje dotyky a ten svoj cit, ktorý máte v rukách. Takže toto je jeden z tých príkladov a verte či nie, pre mnoho z vás to bude možno aj ťažké, pokiaľ to skúsite, pokiaľ sa rozhodnete, že toto vyskúšate, tak to môže byť pre vás náročné, pretože veľká väčšina z nás to svoje telo nepríjma. Je nám nepríjemné, nepáči sa nám, máme z neho komplexy, máme pocit, že nie je dosť dobré. No ale keď začneme my meniť svoj postoj k nášmu telu, tak sa začne meniť aj naše telo. Verte či nie.
Ja prvá to poznám zase klasicky zo svojej skúsenosti. Ako náhle som ja začala príjmať svoje telo, tak to telo sa nejakým akože zázračným spôsobom začalo formovať tak, ako som si ho ja vždycky prijala a želala. No. Takže ľúbte svoje telo, skúste sa pohľadiť bez akéhokoľvek podtónu, proste jednoducho si doprajte ten dotyk, môžete vyskúšať, že aké to je dotýkať sa na tvári, aké to je dotýkať sa na rukách, na bruchu, na stehnách, na zadku, jednoducho všade, kde dosiahnete a skúste si precítiť, že či je vám to príjemné a tým pádom nebudete až tak veľmi bažiť po tom, aby sa vás dotýkal niekto druhý, respektíve aby ste potrebovali alebo tak bažili po dotyku a starostlivosti druhých ľudí. Môžete začať sami u seba, tým pádom budete mať úplne iné vyžarovanie, budete mať inú sebahodnotu a druhí sa samozrejme automaticky chytia a budú sa k vám chovať krajšie a ľubeznejšie, vľudnejšie, akokoľvek si to nazvete. Jednoducho bude to lepšie, bude to pozitívnejšie. A znovu hovorím len z vlastnej skúsenosti, že ako náhle zmením ja svoj postoj k hocičomu na svete, k hociakej situácii, k hociakej veci, tak sa zmení automatický postoj aj okolia a samozrejme k takému postoju, akým sa zmení ten môj. Čiže keď ja zmením k pozitívnemu, tak všetko zareaguje pozitívne. No. Neviem si totiž to napríklad predstaviť, že vy sa usmiejete na dieťa a dieťa sa na vás zavraší, alebo že by vám vrátilo niečo naopak, alebo že to dieťa skôr naopak, že dieťa sa usmeje na vás, pretože to je číra láska a že vy by ste sa na neho zamračili. Jednoducho zareagujete tiež pozitívne a usmiejete sa na neho. Takže takto nejako to podľa mňa funguje. Aspoň mám ja také osobné skúsenosti, neviem ako to máte vy. A budem rada, keď mi dáte vedieť, či sa staráte sami o seba, či sa staráte o svoje telo. Toho, ako sa môžete starať o svoje telo, je milión. Môžete ísť na kozmetiku, môžete ísť ku kaderníkovi, môžete ísť na masáž, samozrejme, my sa radi o vás postaráme, ale môžete vyskúšať aj toto sami od seba. Je to finančne absolútne nezaťažujúce. Časovo je to absolútne nezaťažujúce, pretože sa sprchujete asi všetci, predpokladám. A jedine je to o tom uvedomení, o tom, že ako sa budete k sebe chovať. Som sa trošku znovu rozrečnila, ale to nevadí. Samozrejme budem vďačná, ak toto video vám niečo dalo a budete ho zdieľať medzi svojich blízkych. A ak máte nejaké vlastné skúsenosti, postrehy alebo komentáre, dajte mi vedieť, či už dole do komentu alebo osobnou správou. Všetkému sa poteším. Prajem vám pekný deň, týždeň, mesiac a vidíme sa pri ďalšom videu.